Čiže môžeme rokovať bodom číslo 9. Vyhodnotenie zimnej sezóny 2015-2016. Mali by sme tu mať dodatok od pána Kulku. Pohrabte si. Táto? Oni majú tu opravenú tabulku. Máte takúto opravenú tabulku k dispozícii už? Lebo tu, čo ste mali materiál, nesedeli tam tie kolónky. Takže tento rok to skončilo o 900 € horšie ako minulý rok. A dalo by sa povedať, že to zase neskončilo až tak zle. Na to, jak tá sezóna bola zlá. To s ohľadom na počasie. Pani Porezeková, to ste nevyrábali vy, to porovnanie? Pán Kulka s pánom Nemčekom ste to vyrábali. Takže otváram diskusiu k bodu ľadová plocha 2015-16. Nech sa páči. Strata 4800 €, dosť. Áno, je to tam napísané v texte. Tak. Nie sú otázky, pripomienky? Pán poslanec Ondruško, nech sa páči. V podstate minule sme mali takú komplexnejšiu správu, myslím, čo sa týka ako verbálnej časti. Tak by som bol rád, keby niekto sa k tomu technicky trošku vyjadril, lebo vidí tu nejaké náhradné diely. Lebo ja som minule apeloval na to, že posúdiť celkový ten technický stav a dlhodobú prevádzkovateľnosť. Či sa nám nemôže stať, že teraz nám dojde nejaká porucha za 5-6 tisíc € a sa nebudeme na to mať peniaze, čiže o čo sa jednalo, či to bol bežný spotrebák, alebo čo? To ste minuloročno? Áno, minule, keď sa toto riešilo, tak bola taká dlhšia diskusia, ale to... Minuloročná porucha bola, no? To bola tá... Tento rok nebola, no ale je tam nejaké náklady. Tu je 2900 €. A myslíte, že robáky 1560? No, vidím tu, nech sa páči, ale tu tam nebude. Ja len technicky chcem upozorniť na to, že po tej oprave minuloročnej, ak si pozriete spotrebu energie minulý rok a tento rok, tak je tam rádový rozdiel k lepšiemu, čiže tá oprava, ktorá sa udiala minulý rok, čo tu bola taká dlhodobá diskusia na túto tému, čo sa vymenili tie dielce, tak vlastne v rámci elektriny sme na tom ekonomicky veľmi dobre oproti minulému roku. Tam si pozrite tú kolónku. A tento rok napríklad ani nehučalo to ten agregát, ktorý bol tam, ktorý po iné roky hučal. Žiaľ, že bola sezóna kratšia, za to neovplyvníme. Ruku má hore šéf hospodárskej správy Ľubo Krištofič, ale veď to tam máte vyznačené, že čo to bolo. Ľubo, nech sa páči. Že čo to bolo tých 1560. Ja by som chcel na margo pána poslanca povedať, že minulý rok ste dostali komplexnú správu, bola tam havária za x tisíc €, odišla riadiaca jednotka, odišli niektoré veci, premiestňoval sa stroj. Tento rok sa spravila prevencia za prvé. Znížili sa náklady na spustenie tých 560, sa platilo minulého 1000, alebo po minulého roku 1700 za spustenie, to je za odborné spustenie ľadovej plochy odbornou firmou, čo my ako s našimi pracovníky nezvládneme. To je jedna vec. Z 1400 myslím, že išlo na 560, tak nejak nepamätám si, nechce sa mi pozerať do tých čísel len rádovo. 1200 stála ešte výmena tých ventilátorov, na margo čoho je tá spotreba elektriky pri vyšších teplotách priemerných, pri tomto je oveľa rádovo nižšia, hovorila pani vicestarostka. A je to, keby v tej textovej časti sú aj frázy, ako nazve to dôvody, keď som si ich teda ja čítal, sú tam dôvody, že je o x, o 14 okolo dní sa skrátila sezóna, 42 termínov vypadlo, to znamená 42 krát 100, zhruba plus minus, je 4200 €, čo by vyšlo na nulu. Počasie bohužiaľ, stroj je momentálne v takej opatere, sme zmenili firmu, bolo to k duhu, ako výberovým konaním bolo to k duhu a minulý rok v tej správe bolo, že je to zhruba polovičnej životnosti.
Aha, to Takže ešte chceli... ja som tú správu predkladal poslancom na vašu žiadosť, tak neviem, či ste... Ale áno, preto Dobre, pozrite tie čísla, to čo hovorí pán Krištof, však to je tu napísané. Takže ja k tomu V podstate sme spokojní, ja som to aj na úvod úplne povedal, prakticky vám dám tie, že my sme spokojní s tým, na to, ako tá sezóna bola zlá, to nedopadlo finančne. Percentuálne náklady Pán Odruška. išli o 20% dole. Presne preto som na to narážal, že bola nejaká komplexná správa, že či sa niečo zmenilo, alebo aké sú nové správy. Lubo povedal, vymenila sa služba, energia dole. Preto ďakujem za informáciu a ešte tie mzdové náklady, prečo sú také akože vyššie? A myslím, že tam Lubino, to sú čaty ľudí, ktorí týždenne majú smeny. A možno, že tam bolo navýšenie, to čo aj ste chceli, a bude prevažné na rozpočtu, aj ceny za hodinu. Lubo, nech sa páči. Pre tých robotníkov našich. Kdyby ste tam určite brigadovať za to nešli, Čísla. Pani Poraziková. Pani Poraziková. Počet hodín, koľko vlastne akože sa naše práve odpracovali, lebo ja som vlastne dala do tej tabulky, ale asi koľko sú tam odpracovali. A práve vlastne bolo nejakých 7 alebo koľko hodín. Čiže pracovali viac? Podľa mňa sa im dali od nejakých zopár viac, väčšiu Ako je to v princípe, že je tam nejaký 50% viacej ako 40%? Nie, za túto, za december 2015 až február 2016 odpracovali spolu 1878 hodín. Akože vlastne už tam je to tým, že vlastne že predtým tá posledné 2 roky v tom akože tá podobnom bode, ale predtým vlastne boli tak, že vlastne za svoju tie nedelé, ale vlastne boli odmenovaní ináč. Teraz to vlastne akože majú radinú teda prácu smenovú, vlastne dovedeš, povieš, že smenu majú a vlastne je to na počtu hodín samozrejme. Ešte pán Kulka hovorí, že sa pýtal na pána Nemčeka, to hovorí, že stály dozor v nálade oproti minulým rokom, nie? Môžem do toho, určite tam zasiahlo aj to, určite tam zasiahlo aj to, že ešte minulý rok bol brigádnik, ktorý bol rádovo nižšie platený, jeden teda, ktorý bol rádovo nižšie, mal tých 250 alebo teraz neviem koľko, na toto. A tam je, nehovorím, že úplne celý rozdiel, niečo je v odmenách, niečo je v hodinách, ale tam je rádovo rozdiel už len z toho jedného brigádnika, ktorý tam bol, koľko, 12 týždňov, 12 to znamená nejakých 6 týždňov alebo 5 týždňov tam bol brigádnik minulý rok ešte. Takže aj tam je nejaký aj v odvodoch, aj v nákladoch nárast. Dobre, ešte vidím tú upratovačku, možno minulý rok nebola započítaná upratovačka, ktorá bola započítaná, bola? Je to väčší rozdiel? No, pán poslanec Eva? Tak či takto, táto debata bude znova sa opakovať pred novou sezónou, keď budeme navrhovať. Čiže ja by som skôr, lebo toto je taký fakt, ktorý je fakt pre mňa teraz. To musíme zobrať na vedomie, zistíme, aká je strata. A keď sa budeme baviť o cenách na budúci rok, o stratégii na ten rok, tak sa budeme baviť o tom, že aký bude ten rok. Že teda, či tie mzdové náklady sú výnimočne tento rok vyššie, alebo je to proste preto, lebo potrebujeme na to viacej ľudí. A aj to, že sa zvyšovať bude kolektívom, alebo to je spôsobené tou sezónou. Len teraz to predebatovať 20 minút a potom sa vrátiť k tomu aj tak pred novou sezónou. A znova to isté budeme musieť predebatovať, lebo budeme sa musieť dostať niečomu, či zvyšovať budeme alebo nie, tak je to teraz také zbytočné. Je to fakt, ktorý musíme zobrať na vedomie, tak to bolo v tejto sezóne. Vysvetlenie ste dostali, aké ste dostali, úplne presne to nevedia vysvetliť, ale neviem ani ja to povedať tiež. Nech sa pani Pokrivčáková. Iba jeden dotaz, že keď si to aj zoberám na strane príjmov, nemáme za sezónu 2015-2016 dotáciu z DSK. Čiže preto ja tú sezónu nehodnotím až tak zlú, pretože bez tej dotácie v podstate sme 2300 eur bola dotácia z DSK. Dobre, OK. Ale veď sme tu na to, aby sme si objasnili veci. To neviete, ako chodí na mestské zastupiteľstve, koľko sa Mariana tam by si asi ošedival. Bavíme na rôznych iných veciach, maličkostiach. Páni poslanci, sú nejaké otázky, pripomienky? Toto sa myslím berie na vedomie.
Dobre, a v podstate by sme mohli ísť tak optimisticky, že keď budúca sezóna bude, Ľubo, ešte sekundu záver, že keď budúca sezóna bude podľa predpokladov a už máme nižšie náklady na elektrinu a zostali by sme náhodou aj dotáciu, tak môžeme byť aj kladní, nie záporní. No? Bola kratšia sezóna, ale zase skrátili sa náklady na elektrinu. To vidím, veľmi. To, čo sa ušetrilo, čím strátilo na vstupnom, sa niečo, z toho sa ušetrilo na elektrine zase. Čiže nemôžeme to tak rád, že tých 4 000 či 3 800, či koľko sa strátilo, celých 3 800 získame len tým, že bude dlhšia sezóna. Ľubo tomu najlepšie rozumie, nech sa páči. Pán poslanec, jednoducho musím ti povedať, že tá elektrika není tým, že bola kratšia sezóna, tá elektrika išla aj tých 11 dní. Len v inom bode, v inom tomto. A chcel by som, aj keď sme tu ako zastupiteľstvo, ja osobne už teraz nepredpokladám, že budúca sezóna bude lepšia, lebo počasie sa horší z roka na rok, teda myslím ako v tomto. A je to už je len vyslovene o marketingu a o nejakej zotrvačnosti tých, čo tu chodia. Väčšinou to chodia vajnorských klubov. Hovorím, že je to, a to kvórum je už tak obmedzené, že preto sa zrušil, aj keď je to napísané, ten vlastne jeden z najlepších sobotných termín sa akože jednoducho, lebo nemal kto hrať, nie že by nechceli hrať. No, už je meste asi veľa výpov. Je sa to rozkladá a pri fakt, že teraz sme sa snažili udržať tú kvalitu tej plochy, kde boli aj relatívne, že pochváliť, to som ako na mojich ľudí. Dobre, už to chcem tiež zobrať slovo, lebo už to chcem uzavrieť. Nemám to vidieť optimisticky. To chceš povedať. To je môj názor. Mário to tak pripravil to na sezónu 2016-17. Dobre, OK, čiže slovo návrhovej komisii, nech sa páči. Ďakujem pekne, Ľubo. Uznesenie číslo 161, vyhodnotenie zimnej sezóny 2015-2016, prevádzkovanie ľadovej plochy v mestskej časti Bratislava-Vajnory. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava-Vajnory po prerokovaní berie na vedomie vyhodnotenie zimnej sezóny 2015-2016, prevádzkovanie ľadovej plochy v mestskej časti Bratislava-Vajnory. Dám hlasovať o tomto uznesení, kto je za? Kto sa zdržal, kto je proti? Takže 8 za, uznesenie je schválené.